Takže nějaký song, zatím 16 hodin 16 minut. Moon a Clarissa. Vím, kde tě můžem najít. Tak si to můžeme pustit. Nice, jdeme na to. No, si tam popíká ve spíčo. Každý máme svoju cestu, no keď má brácho doma sestru, život ľahší sa byť zdá. Fungujeme ako tóny najlepšej symfónie. Aspoň to není jako AI song od Taryho, ale tohle to je ještě v pohodě. A nič krajšie nepozná. Nevím, do čeho zpívá, když ten mikrofon nemá ani zapojený, vole, ale v pohodě. Viem, kde ťa stále môžem nájsť, nájsť. A že s tebou môžem stále rátať. Spolu máme navždy 17. A že na svete mám super brata. Roztočili sme to ako mambo. My segra hovor, za čo mám asi Lambo? Já nevím, ale jakože... Je to fakt melodie, vole, kdyby se spustil ASMR, vole, nějakou video, vole. Nějaká uklidňující melodie, ty vole, není to jako bum dum dum mňau mňau prostě, ale dobrý, hele. Zatím je to v pohodě, není to AI song, což jsem si myslel, že to bude AI song. Tohle to mě překvapilo. Čo je, more, však ideme, ne? Čo je? Čo si pomáháš? Však poď. Krásný střih. Jak se tam splavilo, takže. Na to by měl dostat Oscara, hele. Udělal tomu Oscara. Je to realita a nespí. S tebou funky a či blízko, je mi jedno, hlavne, že si blízko. Sme ako výhra a dopamín. Tak kdyby to bylo z Bálesky, z 95. Jako reálně ten formát toho videa, jako docela ten BHS-kový efekt je tam docela dobré, hej, jako. Ale môžem nájsť, nájsť. A že s tebou môžem stále rátať. Spolu máme navždy 17. A že na svete mám super brata. V roku 2005 sa mi segra narodila. Už som dávno pochopil, prečo mi úsmev nahodila. Lebo sám som nebol doma, už tu bola aj ona. Ona už keď slovo nepovedala, oporou bola. Časy plynuli, každý sme životom šli po... Tam rapuje, kámo, Borec. Borec se ani nenadechne, už tam rapuje, vole, nějaký slogan tam rapuje už. Pojom môjho YouTube kanálu som snil stať sa autorom. Segra vedľa spevom rezonuje domovom a súrodenci znejú nekonečným priestorom. Ne, asi kámo, ještě tam musí ty vole, to své Lambo Kalambo, vole, ukázat, takže je tak. Viem, kde ťa stále môžem nájsť, nájsť. A že s tebou môžem stále rátať. Spolu máme navždy 17. A že na svete mám super brata. Pamätáš si na tú povolenú hoďku denne na počítači, čo vyzeral, že každú chvíľu buchne? Práve to bola naša spoločná hoďka na vystriedanie. Miesto toho ty na schodoch mala pozorovanie. Pamätáš si na mikrofón, čo kúpila mamina? Dala ti ho na spev a tak veľmi si sa tešila. To, že mikrofón bol na stredačku, už netušila. Plácak na to ešte, že to mama nezistila. Viem, kde ťa stále môžem nájsť. Aby tam neukázal to Lambo Kalambo, to nemůže chybět, vole, to Lambo Kalambo v tom klipu. Že s tebou môžem stále rátať. Spolu máme navždy 17. A že na svete mám super brata. Ľudia, hoďte na nás spotlight, máš kedykoľvek invite, keď budeš potrebovať sa izolovať. Pred svetom, čo tvoje chyby nebude akceptovať, pretože bracha pre tebou je, nemusíš volať o pomoc, ktorú málo kto
to vie sprostredkovať. Som ten tlieskajúci typek, keď ťa vidím koncertovať. Som ten taxikár, čo ťa vezie, keď musíš odcestovať. Segro, mám ťa rada, zvyšok sa nemusím komentovať. Viem, kde ťa stále môžem nájsť, nájsť. A že s tebou môžem stále rátať. Spolu máme navždy 17. A že na svete mám super brata. Teším sa na to, čo máš nové. Myslíš v Prahe? Nie, to v Sabinové. Tip, tip, tarap, No. No nevím, vole. Jakože vím, jak to má působit. Občas je to fakt otřesný, vole. Má to působit jako, vole, pro mě to působí nějaký romantický song a mě to působí hrozně, vole. No nic. Takže tak, no. Otřes.